A dnes večer pokračuje vami obľúbená relácia Inkognito. Maroš Kramár sa priznal, že ako celebritný hádač občas svojim kolegom nestíha. Je to už takmer dekáda, odkedy sa Inkognito prvý raz objavilo na televíznych obrazovkách. Spomínate si ešte na túto partičku hádačov? Maroš sa vrátil späť, no tentoraz je to už, ako sa hovorí, iná káva. Títo chlapci sú takí rýchli, to je tak už fakt pre mňa už nová doba vlastne. To je jak kedysi sme mali pomalé filmy, pomalú zábavu, a teraz to ide takto, všetko je to klipové. No a chlapci už vyrastajú v tom, takže sa vlastne prispôsobili, tak to je, oni takto rozmýšľajú. Herec sa priznal, že občas svojim kolegom nestíha. Používate ruky pri tomto? Používam. Akože navigačne, ako myslím, tak myslím. Niekým to príde, ja som taký spomalý. Ja už sa tu chodím len tak zabávať na nich vlastne, na Myšovi, na Čekim, na chlapce. Toto lososová farba ti veľmi ide. Toto je lososová? Toto je lososová, podľa toho, aký losos. Ide ti k pleti. Ďakujem. To je krásne. Nádhera. Preboha, len aby sme ťa spoznali, Maroš. Je to také trošku iné, ale ľudia to majú radi, čo je dobré, takže je dobré, keď sa človek zúčastňuje niečoho, čo je úspešné. A to Inkognito rozhodne je. Martina Štefánková, televízia.